Vážený pán rektor, vážené dámy, vážení páni, vítam vás všetkých na dnešnej prednáške, ktorá je trošku mimoriadná, ale téma je mimoriadná, mimoriadne aktuálna. Myslím, že nás o tom docent Doliar presvedčí. A prv, než mu dám slovo, tak ho krátko predstavím. Docent doktor Daniel Oliar, PhD, vyštudoval teoretickú kybernetiku a matematickú informatiku na Matematicko-fyzikálnej fakulte UK v roku 1980. V roku 1987 získal hodnosť CSC, v roku 1989 bol menovaný za docenta a od roku 2003 pôsobí vo funkcii profesora. Bol dlhoročným vedúcim katedry informatiky na fakulte matematiky, fyziky a informatiky a garantuje študijný program informatika. Docent Doliar pôvodne pracoval v diskrétnej matematike a teórii náhodných grafov a angažoval sa v informatizácii spoločnosti. Kryptológii a informačnej bezpečnosti sa začal venovať po roku 1991, keď bolo potrebné nahradiť chýbajúce odborné kapacity, ktoré po rozdelení Československa ostali v Česku alebo odišli do komerčnej sféry. V súčasnosti jedným z vedúcich predstaviteľov informačnej bezpečnosti na Slovensku. Docent Oliar sa venoval veľmi zaujímavým projektom, aktivitám a činnostiam, spomeniem len niektoré. V rokoch 1992 až 1998 pracoval na vývoji šifrovacieho algoritmu pre ministerstvo vnútra. Na algoritmus bol napokon udelený tajný patent. V rokoch 1998 až 2001 riešil bezpečnosť informačných systémov Národnej banky Slovenska. Systém pre medzibankový clearing sa v NBS používa dodnes. Podielal sa na budovaní slovenskej infraštruktúry verejného kľúča a 10 rokov pôsobil v predstavenstve akreditovanej certifikačnej autority. Spolu s docentom Hudecom zastupoval Slovensko v medzinárodnom projekte EPSOS, v ktorom riešili identifikáciu a autentifikáciu pacientov a zdravotníckych pracovníkov a bezpečnosť systému v celoeurópskom meradle. Docent Doliar je spoluautorom Národnej stratégie informatizácie spoločnosti. Je autorom Národnej stratégie pre informačnú bezpečnosť v Slovenskej republike, ktorú schválila vláda Slovenskej republiky v roku 2008. Je tiež autorom systému vzdelávania v informačnej bezpečnosti v Slovenskej republike, ktorú schválila vláda v roku 2009. Je spoluautorom návrhu na vytvorenie CSIRT, to je Computer Security Incident Response Team Slovakia. Je hlavným autorom výkladového terminologického slovníka informačnej bezpečnosti a teda podielal sa na definovanie 1800 termínov. V rokoch 2000 až 2001 viedol skupinu expertov a bol hlavným autorom návrhu zákona o elektronickom podpise, ktorý v roku 2001 ako poslanecký návrh vyradil vládny návrh zákona. Možno by som sa tým nechválil. A bol prijatý Národnou radou Slovenskej republiky v roku 2002. Napísal jednu z vyhlášok zákonu. Podielal sa aj na tvorbe ďalších zákonov, zákon o e-governmente, zákon o informačnej bezpečnosti a napísal bezpečnostné štandardy pre informačné systémy verejnej správy. Mohol by som pokračovať skutočne ďalšími aktivitami, najmenej v takomto rozsahu, výsledkami a zásluhami. Myslím však, že už na základe toho, čo som uviedol, vidíme, že bez činnosti docenta Oliara by Slovensko informaticky jednoducho nefungovalo. Dúfam, že nás prednáška docenta Oliara na tému Odvrátená tvár informačnej spoločnosti neuvedie do stavu trvalej depresie. Myslím, že sme na ňu všetci veľmi zvedaví a verím, že po nej budeme informovanejší a informaticky vzdelanejší. Pán docent, prosím ťa o prezentáciu. Ďakujem pekne. Dámy a páni, žijeme vo veľmi zaujímavej dobe, plnej prevratných zmien, ktoré sú vyvolané do značnej miery nástupom a masovým používaním informačných a komunikačných technológií. Ľudstvo takéto etapy už zažilo v minulosti, ale vtedy, počas tých jednotlivých priemyselných revolúcií, išlo skôr o technológie, ktoré rozširovali fyzické schopnosti a možnosti človeka, kdežto teraz sme v situácii, keď informačné technológie vyvolali informačnú revolúciu, ktorá dáva potenciál pre rozšírenie intelektuálnych možností človeka. Technológie sú však neutrálne
A ten veľký potenciál môže byť použitý v prospech človeka, ale aj rovnako dobre proti nemu. Bolo by veľmi zaujímavé vrátiť sa, alebo teda odskočiť na nejakých 50 rokov a pozrieť sa, ako to dopadne. Ale takúto možnosť posunú v čase zatiaľ nemáme, výzva pre fyzikov. A tak sa pozrieme na súčasnú spoločnosť a jej problémy očami súčasníka a možno aj aktívneho činiteľa. Budem hovoriť o informačných a komunikačných technológiách, o tom, čo je to informatizácia spoločnosti, aké sú jej pozitívne a negatívne aspekty a najmä, čo sa s nimi dá robiť. Z toho, čo človek číta alebo sleduje v médiách, môže ľahko nadobudnúť mylný dojem, že informačné a komunikačné technológie sú záležitosťou zhruba posledných 30 rokov z časti minulého, z časti tohoto storočia. Nie je tomu tak. Myslím si, že ľudská spoločnosť vďačí za svoj rozvoj a za svoje postavenie práve schopnosti učiť sa, zberať, vyhodnocovať, spracovávať poznatky a aj keď nemala nejaké veľmi sofistikované technológie, tak určite pri tom sa nezaobišla bez toho, aby niečo nezaznamenala. Ináč by totiž nebolo možné, aby došlo ku kumulácii poznania, aby jedna generácia odovzdávala svoje informácie a poznatky druhej. Na prvý pohľad vyzerajú však tie minulé informačné a komunikačné technológie veľmi jednoduché v porovnaní s tými, ktoré poznáme dnes. Aby sme však neboli takí namyslení, uvediem jeden príklad. V roku 1901 pri pobreží ostrova Kréta vylovili stroskotanú antickú loď, odhadovali to na rok 100 pred našim letopočtom a na jej palube našli takéto divné ozubené koliesko a pozor, nie je to kľuka z bicykla. Takže zvažovali, že na čo by to tak asi mohlo slúžiť a došli k záveru, že asi to bude nejaký prístroj, pomocou ktorého sa bude sledovať pohyb hviezd a využívať sa to pri navigácii. Pripomínam, že Gréci a ešte aj pekných pár 100 rokov po nich boli presvedčení, že Zem je stredom vesmíru a že nebeské telesa obiehajú okolo nej. Pre nás, ktorí sme sa v škole učili Kopernikovú heliocentrickú sústavu, je to už prekonaný názor, ale skúste si predstaviť asi, ako vidí pohyb telies, ktoré sa pohybujú okolo Slnka po mierne spolštených kružniciach, ako vidí človek, ktorý sa na to pozerá zo Zeme. Asi takto. A teraz si predstavte, že máte vypočítavať pohyb planét a zisťovať na základe toho, kde sa asi nachádzate. Zariadenie, ktoré vylovili pri Kréte, bol v skutočnosti antický astrolab. Prvý analogový komputer, ukázalo sa, že datovanie sa veľmi nepomýlilo, že bolo to asi 205 pred našim letopočtom, ktorý, keď si doplnili tie chybajúce časti, vyzeral asi takto a slúžil na simulovanie pohybu nebeských telies. Gréci boli múdri ľudia, ale zdá sa, že obdobie, ktoré nasledovalo po rozkvete gréckej civilizácie alebo antickej civilizácie, nebolo také priaznivé a hodne dlho trvalo, kým sa podarilo dopracovať k vynálezom, zariadeniam podobnej kvality. Ale pokrok nezastal, aj keď cestu k nemu dláždili prírodovedné objavy, technické vynálezy, povedzme žakardové krosna, ktoré slúžili na tkanie krásnych látok, využívali koncept zdierných štítkov. Babbage so svojím diferenčným analytickým strojom minimálne o 100 rokov predbehol dobu, aj keď už okolo roku 1850 existoval počítač, ktorý plne zodpovedá tým súčasným, jednoducho nebolo ho na čo použiť. A nebola technológia, ktorá by okrem tých ozubených koliesok bola schopná zrealizovať tie idei, ktoré Babbage vo svojej hlave nosil. Až praktické potreby, moreplavba, vojenstvo, obchod, riadenie štátu si vyžiadali efektívnejšie a silnejšie aj technológie na prenos, ale aj na spracovanie informácie. A pripravili podmienky pre veľký krok. Tým prekvapujúco bola administratívna udalosť.
Spojené štáty každých 10 rokov robili šítanie ľudov, aby vedeli povedať, ktoré z území má šancu byť povýšené do úlohy štátu a mať zastúpenie v kongrese a v senáte. Keď pripravovali šítanie ľudu v 1890 roku, nejaký úradník si spočítal, koľko bude trvať asi spracovanie získaných údajov. A na svoju hrôzu zistil, že do ďalšieho šítania ľudu to nestihnú. Takže jediná šanca, ako bola čo spraviť, skúsiť to automatizovať, zmechanizovať a na to poslúžil koncept žakardových dierných štítkov, spracovaných Hollerithom do podoby dierných štítkových strojov. Táto pekná slečna je o nejakých 30 rokov mladšia ako jej predchodkyne, takže ešte aj v roku 1920 alebo 30, zhruba v tomto období, bola spravená táto fotografia. Vidíte, že bez nejakých väčších úprav sa tie diernoštítkové stroje používali aj naďalej. A môžem povedať, že ešte aj my v druhej polovičke 70. rokov, keď sme prišli na fakultu, tak sme pekne dierovali dierne štítky, aby sme mohli vniesť program do počítača. 20. storočie znamenalo veľké urýchlenie aj technologického, aj vedeckého vývoja a prejavilo sa to aj v informačných a komunikačných technológiách. Narastal výkon a klesala cena počítačov. Rozhodujúce však pre digitálnu revolúciu boli integrované obvody. Podarilo sa mi nájsť prvý z roku 1958, ktorý vyrobil Jack Kilby pre Texas Instrument. A pre informačnú revolúciu bolo najdôležitejšie prepojenie počítačov. Koncom 20. storočia sa tu objavil nový fenomén, nové informačné komunikačné technológie, ktoré spojili najzaujímavejšie črty masov komunikačných prostriedkov, počítačov a telekomunikácií tým, že využívali digitálne kódovanú informáciu, čo im umožnilo používať tie isté komunikačné kanály, nemuseli ste mať jednu linku ako telefónu, druhú na televíziu, tretiu na počítač a možno najdôležitejšie automatizované spracovanie informácie. Keby som chcel dať tým informačným a komunikačným technológiám nejaký prívlastok, ktorý by ich odlíšil od tých klasických, tak dalo by sa povedať, že sú to digitálne a inteligentné a v anglickom preklade skôr smart. Informačné technológie sú mimoriadne výkonné, lacné a široko použiteľné. Ale ich prednosti sa nedali využívať bez toho, aby sa neupravilo prostredie a procesy. To je ako keby ste zrazu mali nejaké auto, vypriahli koňa a chceli zapriahnuť to auto na miesto koňa a ešte ísť aj po hrblatých cestách a z pohoniča spraviť šoféra. Takže ak sme chceli využívať informačné a komunikačné technológie, tak bolo treba upraviť procesy a prispôsobiť ich tým možnostiam, ktoré informačné a komunikačné technológie dávali. Zmeny boli dramatické, keď si zoberiete hudbu, fotografie, filmy, televíziu, telegramy nahradili SMS-ky. Proste v priebehu necelých možno 25-30 rokov zmizli veci, ktoré boli výsledkom dlhoročného vývoja, boli nahradené niečím novým, čo malo zase úplne podenkový život. Lebo keď si zoberiete gramofonová platňa, páskové magnetofóny, kazety, CD-čka, prehrávače, čo bude ďalej? Informatizácia nie je o kúpe a zavádzanie informačných technológií. Informatizácia spoločnosti je o zmene procesov. Ešte pár čísel. Koncom 80. rokov, keď začínala informačná revolúcia, bolo 1% informácií zapísaných digitálne. Zlom nastal okolo roku 2002, vtedy to bolo 50-50, v 2007 94%, v 2014 99%. Tempo informatizácie vzbudzovalo možno až nečakaný optimizmus. Spomínam si na konferencie, na ktoré som bol pozývaný v 90. rokoch, kde odznievali slogany komunikácia každého s každým za priateľnú cenu, internet, e-commerce, otvorenie globálneho trhu pre malé a stredné podniky, zmena obchodnej stratégie namiesto masovej výroby, masovej reklamy, výroba na
podľa požiadaviek zákazníka, optimalizácie zdravotnej starostlivosti, riadenie spoločnosti, dokonca aj takú nehumánnu oblasť, ako je vedenie vojny, tie informačné technológie dokázali celkom spriateľniť, pretože namiesto hromadných zbraní boli inteligentné, subovali nám inteligentné zbranie, ktoré minimalizujú, ak nie celkom vylúčia civilné straty. Automatizácia, robotizácia výroby a tak ďalej. Potenciál informačných a komunikačných technológií a informatizácie si veľmi rýchlo všimli aj politici. A pripomeniem len Lisabonskú stratégiu prijatú v roku 1999 a ambiciózny plán, ktorý si vtedy postavila Európa, hodiac rukavicu Spojeným štátom a Japonsku. Do roku 2010 bude Európa najprogresívnejšou časťou sveta, predbehne vo vývoji, predbehne aj týchto dvoch svojich veľkých rivalov. Nasledovalo veľa ďalších iniciatív, e-commerce, e-learning, e-government, e-health, ale žiaľ, nenaplnili sa ani očakávania tých malých iniciatív alebo menších iniciatív a samotná e-Europa ani poriadne nebola vyhodnotená. Ukázalo sa, že informatizácia je ďaleko zložitejší proces, ako si myslia politici a rozhodne nemožno prijať nejaký plán a povedať vtedy a vtedy dosiahneme to a to. Možno po technologickej stránke áno, ale vzhľadom na to, že to závisí od ľudí, či to budú ľudia používať, to, čo im ponúkneme, tak bude treba to nechať na ľudí. Optimizmus laikov pretrváva aj naďalej. Spomeniem predsedu Európskej komisie pri nástupe do funkcie, hovoril o jednotnom európskom digitálnom trhu v objeme 250 miliard eur ročne. Teraz sa hovorí už o skoro dvojnásobku, o 415 miliard. A pre tých, ktorí majú pocit, že nerealisticky sa dívajú na informatizáciu len z Bruselu, odporúčam pozrieť si slovenskú koncepciu informatizácia a digitalizácia školstva, kde informatizácia a digitalizácia je čarovný prútik, ktorý vyrieši všetky problémy, ktoré v školstve máme. Napriek neúspechu Lisabonskej stratégie informatizácia pokračuje svojim vlastným tempom. Buduje sa technická infraštruktúra, zvyšuje informačná gramotnosť vďaka tomu, že máme informatiku aj na stredných školách a vďaka tomu, že decka majú prístup k počítačom, internetu. Vznikajú a ponúkajú sa, uplatňujú sa zaujímavé aplikácie a služby a dokonca aj zmeny prostredia, ktoré zdá sa, že boli tou najväčšou brzdou v prvom období právo a procesy, že prechádzajú potrebnými zmenami. Motorom je informačný priemysel, ktorý sa už podieľa na HDP možno väčším podielom ako klasické odvetvia, ako je poľnohospodárstvo, ale rozhodne má väčší politický vplyv porovnateľný možno s obdobou vojensko-priemyselného komplexu. Informačné technológie sú všade, tí, ktorí ich zavádzajú, tí, ktorí vedia vyvíjať systémy, na ktorých bude fungovať štát, majú možnosť rozhodovať o veľmi mnohých veciach, bez toho, aby to bolo deklarované. Vďaka informačným a komunikačným technológiám došlo ku globalizácii ekonomiky, zmena charakteru pracovnej sily. Keď Trump vyhlasoval, že mu vo volebnej kampani, že mu robotníci z rozvojových krajín, že mu berú pracovné príležitosti, zabudol povedať jednu vec. Od roku 1980 do súčasnosti sa výkon amerického priemyslu zväčšil o 270%, ale počet robotníkov, počet ľudí pracujúcich v priemysle klesol z 18 na 11 miliónov. Ako vznikli síce iné pracovné príležitosti, ale rozhodne to nie sú pracovné príležitosti pre ľudí, ktorí nemajú vzdelanie. E-government bola jedna z tých aktivít, z tých projektov, ktoré iniciovala Európska únia. Podarilo sa vybudovať vládne portály, trochu sa zlepšila komunikácia s občanmi. V niektorých krajinách prebiehajú voľby elektronickým spôsobom, ale myslím si, že to hlavné, čo sa slúbovalo, priama demokracia prostredníctvom informačných a komunikačných technológií, že tá ešte je ďalej v nedohľadne. Vzdelávanie máme skvelé informačné zdroje. Neviem, či poznáte výpočtovú inteligenciu Wolfram Alpha, ktorá vám dokáže nielen nájsť nejakú informáciu, ale z informácií, ktoré nájde na internete, vypočítať. Čiže poviete si, chcem porovnať vývoj hrubého spoločenského produktu Spojených štátov a Číny v, dajme tomu, 19. storočí
tak túto informáciu dostanete. Kultúra, knižnice, galérie, hudba, video, zmena životného štýlu a iné. Aby som nehovoril na prázdno, tak pár veľkých čísel na dokumentovanie toho, čo znamenala informatizácia. Ako informatici meriame množstvo informácie v jednotkách, ktoré sa volajú bity. Jeden bit je množstvo informácie, ktoré si pamätá aj vypínač. Zapnutý, vypnutý, 0, 1. 8 bitov je byte. Byte nám stačí na zaznamenanie znaku. Väčšie jednotky sa odvádzajú buď od mocnín tisícky, alebo 2 na 10, čo je 1024. Kilobyte, 1000 znakov je asi pol strany textu, megabyte, 1 000 000 znakov, 500-stranová kniha bez obrázkov, gigabyte, 1 000 000 000 znakov, 500 000 strán, 1000 kníh. No a už ďalšie sú také ťažko predstaviteľné, terabyte, petabyte, zetabyte na hranici 10 na 21. Uvádzam to preto, aby sme si spravili predstavu, ako vyzerá, aký vplyv mala informatizácia aj na informačné zdroje a spracovanie informácií. Pokúšal som si to nakresliť do podoby grafov, ale bolo to také L-ko. Dlho, dlho nič a potom prudko skok hore. Sú to jasné exponenciálne funkcie. Pamäť 1986, 2,6 exabajtu. V roku 2014 5000 alebo 5 zetabajtov. Aby sme si to predstavili, predstavte si knihy, ktoré sú uložené v polici a máte knižnicu natiahnutú od zeme po slnko. Budete mať 4500 takýchto polic, aby ste tam zmestili tých 5 zetabajtov. Zaujímavá je tiež výpočtová kapacita, pretože MIPS je 1 000 000 operácií za sekundu. Takže v súčasnosti výpočtová kapacita, v súčasnosti, bolo to vždycky počítané po 7 rokoch, tak posledný údaj mám z 2007 roku, odhad je 6,4 x 10 na 12 miliónov operácií za sekundu. Ľudský mozog má kapacitu asi 10 na 12 bajtov a počet synaptických operácií je medzi 10 na 15 až 10 na 17, čiže odhaduje sa, že tých 10 na 12 plus 6 v tom exponente 10 na 18 už predstavuje kapacitu jedného, výpočtovú kapacitu ľudského mozgu. Tu by som bol trošku opatrnejší, lebo nevieme, či neurón predstavuje obvod realizujúci boolovskú funkciu a v tom prípade by som vedel bez problémov tieto údaje postaviť celkom do opačnej polohy. Ale máme tých neurónov v hlave podstatne viacej a vytvárajú veľmi zložité siete a napriek tomu to funguje, takže asi to bude fungovať na nejakom inom princípe ako na technologickom a preto to porovnanie nemusí byť vhodné. Vďaka informatizácii sú nám sprístupnené mnohé poklady ľudského génia, ku ktorým by sme sa ináč ťažko dostali. Táto prezentácia, keď si kliknete na link, tak vás dostane do Národnej galérie v Londýne, kde dostanete avatara a budete mať možnosť poprechádzať sa, poobdivovať obrazy, ku ktorým by sa človek asi len ťažko dostal. Tu na časových dôvodov som si dovolil Tiziana Vecelliho Flóru. Každá minca má dve strany. Aj informatizácia má svoju odvrátenú stránku. Ako spoločnosť sme sa dostali do veľkej závislosti od informačných a komunikačných technológií. Už len preto, že potrebujeme spracovať obrovské množstvo informácie, častokrát bez toho, aby sme sa zamysleli nad tým, že či tie údaje, v ktorých tá informácia je zapísaná, či ich naozaj potrebujeme. Či potrebujeme skenovať daňové priznania, pretože keď ich skenujeme, tak je to obrovská redundancia, nadbytočnosť, ale informačný obsah je slabý. Máme veľké systémy, ktoré nedokážeme uregulovať len pomocou nejakých ručných nástrojov. Takže informačná komunikačná technológie sa stali kritickou infraštruktúrou spoločnosti. Bez nich to nejde a keď sa náhodou pokazia alebo nebudú fungovať, môže to mať pre spoločnosť, firmu alebo človeka katastrofické nástroje. No a to zlyhanie môže spôsobiť buď technická porucha, nejaký prírodný vplyv, sú natoľko zložité, že aj tvorcovia sa môžu pomýliť, keď si zoberiete operačné systémy, tie majú rádovo desiatky miliónov riadkov kódu. Kto to skontroluje, že či to je v poriadku? Kto skontroluje každú možnosť, že či je tam
či taká cestička cez ten výpočet skončí vo vetve, ktorá nebola poriadne ošetrená a či to nespôsobí pád toho systému. No a okrem toho tu máme aj úmyselných útočníkov, máme tu počítačový zločin, ktorý sa snaží zaútočiť na informačné a komunikačné systémy, ako budem hovoriť podrobnejšie za chvíľku. Ani pre jednotlivcov tie informačné a komunikačné technológie neprinášajú len jednoznačný úžitok. Vzhľadom na to, že skoro všetko je na webe, že prechádzate kdesi po ceste a sníma vás kamera, že ste na nejakej party a niekto si vás tam nafotografuje a zavesí na Facebook, je veľmi ohrozené súkromie ľudí. Vďaka množstve neoverených informácií môžete byť ľahko manipulovaní. Vďaka tomu, že sa náš spoločenský život u mnohých presúva do virtuálneho priestoru, môže dôjsť k narušeniu spoločenských vzťahov. Poďme sa pozrieť na to, kto môže útočiť a čo nám zlého nám môže spraviť. Takže o čo ide útočníkom? Jednoznačne o zisk. Miro Trnka hovoril, že ešte tak do polovičky polovičky prvého desaťročia tohoto tisícročia, keď to bolo jednoduchšie, keď sme sa o tom bavili ešte pred nejakým časom, že ešte sa stretávali s hackermi, ktorí si chceli dokázať, že sú lepší ako tvorcovia tých systémov. Ale že teraz jednoznačne útočníci útočia preto, že chcú získať nejakú hodnotu, o ktorej možno ani netuší majiteľ toho počítača. Takže objavil sa nový fenomén a masovo sa rozšíril počítačový zločin. To sú trestné činy, keby som mohol obrať na pána profesora, realizované pomocou počítačov alebo orientované na počítače. Objem počítačovej kriminality je odhadovaný na 400 miliard dolárov ročne. Čiže dostávame sa do tabulky, do top tabulky, možno za nejakých drogových dílerov a za obchodníkov so zbraňami. A fóriem je strašne veľa. Takže len na ukážku Nigerijský list. Mal som veľmi dobrý týždeň, pretože som dostal ponuku, že nejaká umierajúca teta v Nigérii mi ponúkala 3,7 milióna dolárov. Ak pravda pošlem svoje údaje, začnem komunikovať, možno tam potom prídem, zriadím nejaký účet, vložím na neho nejaké peniaze a tak ďalej. No, malé vreckové som dostal od lotérie El Gordo, ktorá mi oznámila, že som vyhral 150 tisíc eur a už ma žiada, aby som sa skontaktoval s nejakým právnikom, ktorý so mnou vybaví všetky náležitosti, aby som tie peniažky mohol dostať. No a do tretice, falošná správa z banky, kde, všimnite si, mám si kliknúť na odkaz nižšie a prihlásiť sa k svojmu účtu. Ináč povedané, kliknite, prezrate, aké máte účet, aké máte prístupové heslo a my sa už postaráme, aby ste sa o ten obsah toho vášho účtu. Takže prvé dva prípady boli prejavmi klasickej kriminality, ktorá akurát využívala počítače a využívali slabé stránky ľudskej povahy. Zbohatnúť. Tretí už využíval malware, už využíval technické prostriedky. Malware je program, ktorý cieľene koná proti záujmu majiteľa počítača, na ktorom beží. Ako hovorí Peter Košinár z ESETu, malware, že to je tá počítačová háveť. Kradne citlivé údaje, blokuje počítače, preniká do cudzích počítačov, sleduje vaše klikanie na klávesnici. Počítačovej HVD je strašne veľa. Vyrába sa priam priemyselne, dokonca máte kity, teda nástroje na to, aby ste si mohli vytvoriť malware podľa svojich predstav. Dobre, ale to by bolo na špecializovanú prednášku. Takže skôr ako používateľov a možné obete nás bude zaujímať, akým spôsobom sa ku nám ten malware dostane. Prílohy elektronickej pošty, kliknite na nejaký súbor, ktorý rozbalte ho a zrazu zistíte, že ste na svojom počítači spustili program. Sťahovanie softveru z neznámych stránok, klikanie na linky, ako v tom predchádzajúcom príklade, ale aj chyby softveru. Pre mňa bol šokujúci posledný prípad. V roku 2005 renomovaná firma Sony vydala hudobné CD-čko. Aby ho ochránila pred nelegálnym kopírovaním,
inštalovala na neho bez toho, aby niekoho upozornila, rootkit. Software, ktorý mal za úlohu brániť kopírovaniu toho CD-čka na počítačoch a navyše upozorniť Sony, že ej, pozor, tuto človek, ktorý sa snaží skopírovať CD-čko s takýmto číslom. Maličkosť, ten software otváral dvere pre inú počítačovú háveť. Čiže keď ste si prehrávali náhodou to CD-čko u vás na počítači, tak ste si súčasne zaviedli aj otvorili dvere pre útoky na váš počítač. Z oblastí, ktoré sú zaujímavé a ktoré vstup informačných a komunikačných technológií výrazne zmenil, treba spomenúť duševné vlastníctvo. Veľmi výrazne zmenili podmienky informačné technológie. Informácia už nie je viazaná na materiálny nosič. Je ľahko dostupná pomocou internetu. Ľahko sa sťahuje a zmestí sa napríklad na USB kľúč. Majiteľ ani nezistí, že mu niečo chýba, že si tú informáciu niekto stiahol. Je veľmi výhodné pre výrobcov, povedzme hudby, predajcov hudby, predávať to online na internete, pretože nemajú náklady na dopravu, na udržiavanie nejakých kamenných obchodov. Takže viete si predstaviť asi, ako by boli nadšení, keby najnovšie nejaké video alebo nejaká hudobná nahrávka sa objavila buď zadarmo, alebo za podstatne nižšiu cenu. Máme tu ešte prácu na diaľku, máme tu kolektívne autorstvo, ktoré nám komplikuje život a rozdielnú legislatívu v krajinách, kde povedzme nejaké dielo vzniklo a kde sa používa. Takže vzhľadom na to, že do tvorby diel je potrebné vložiť netriviálne úsilie a kapitál, tvorcovia sa tvrdo usilujú ochraniť svoje duševné vlastníctvo. Možno ste zaregistrovali pred 5-6 rokmi pokus o ratifikovanie akty. Akta bola dohoda o autorských právach, právach duševného vlastníctva. Neprešlo to cez Európsky parlament. Ak by to bolo prešlo, možno, že sme tu všetci počítačoví zločinci, ktorí si možno nevdojak niečo napálili, niečo počúvajú a nezaplatili a nesplnili podmienky licencií. V reálnom svete vidíme, s kým máme dočinenia. Po virtuálnom sme v pozícii tohoto psíka, ktorý bol zaskočený tým, že z gramofónu počul hlas svojho pána, his master voice, a nevedel, že kde je ten pán schovaný. Komunikujeme s ľuďmi a nevieme, že či sú to tí, za ktorých sa vydávajú, alebo to je nejaký podvodník, ktorý nás chce nejakým spôsobom napáliť. A tak sa krádeže identity alebo podvody s identitou stávajú jednou z najrozšírenejších fóriem počítačovej kriminality. V Spojených štátoch to sleduje Ministerstvo spravodlivosti a údaj, ktorý mám z roku 2012, je alarmujúci. 10,5 milióna prípadov krádeže identity za rok. Kanada s menším počtom prípadov, ale väčším percentom ľudí, ktorí sú tým postihnutí. Priame dôsledky, niekto sa vydáva za vás, vo vašom mene si objednáva a využíva služby a vy to máte zaplatiť. Odhadovaný čas, odhadovaná škoda v priemere $2000, čas hodiny až stovky hodín na to, aby ste si veci dali do poriadku, nerátajú stres, zníženie kredibility. Ale nielen zločinci sa zaujímajú o vaše tajomstva. Politici, vojaci, tajné služby, obchodníci, sprisahanci vedeli, aký je význam informácie a vedeli, ako ju chrániť. Vďaka televízii a vďaka zrejme vypršeniu nejakého ochranného obdobia sme si mali možnosť pozrieť históriu Alana Mathisona Turinga a rozbijanie Enigmy a dozvedeli sme sa, že človek, ktorý vymyslel počítač, aspoň tak matematický model počítaču, skrátil vojnu o 2 roky a zachránil život 14 miliónom ľudí. Američania odhadujú prínos svojich Black Chamber, odhadujú na jednu flotilu lietadlových lodí v Pacifiku a tiež skrátenie vojny o 1 rok. Takže vtedy meč a štít veľmi tvrdo proti sebe bojovali, meč kryptoanalýzy narážal na štít šifry, a zdá sa, že ten meč bol úspešnejší. Horúca vojna skončila a aj morálne oprávnenie na to, aby sme sa snažili dostať k informáciám protivníka, ale nahradila ju studená vojna a objavili sa nové fronty.
ekonomika, terorizmus. A pre politikov je naďalej veľmi dôležité vedieť, aké karty drží v rukách ich protivník. Takže odpočúvanie pokračovalo a zdokonalovalo sa. Big Brother, ktorého spomína Orwell vo svojom slávnom románe 1984, sa ukázalo, že nie je fikcia, že skutočne existuje. Nebol to Snowden, ktorý na to prišiel. Už v roku 1997 STOA, to je Úrad pre vedecký a technologický hodnotenie, proste poradný orgán Európskeho parlamentu a dočasný výbor Európskeho parlamentu pre Echelon v roku 2000 konštatovali, hops, máme tu celosvetový systém, ktorý je schopný odpočúvať akúkoľvek komunikáciu. To znamená telefonický rozhovor, fax, e-mail, internetový prenos a systém vybudovali ešte na základe toho, čo prevádzkovali počas druhej svetovej vojny Spojené štáty, Kanada, Veľká Británia, Nový Zeland a Austrália. Na základe dohody UKUSA, ktorá bola podpísaná v roku 1946. Nebudem to nejako podrobnejšie komentovať, ale veľmi pekný je povzdych Guardianu. Nezáleží na tom, ako vysoko ste postavení, aký blízky priateľ si myslíte, že ste v Washingtonu alebo Londýnu, aj tak vás odpočúvajú a vymeniajú si vaše informácie. Tu je obrázok z Nového Zelandu, báza, prostredníctvom ktorej k tomu odpočúvaniu dochádza. A to je predsa len príspevok Snowdena, aby sme sa vedeli predstaviť asi, ako je ten Echelon rozlezený, ako je organizovaný. Prirodzene nás napadnú dve otázky. Je Veľký brat sirota, alebo existujú aj ďalšie takéto systémy? Ten poradný výbor a dočasný Európskeho parlamentu, dočasný výbor Európskeho parlamentu analyzovali technické predpoklady vybudovania globálneho odpočúvacieho systému. Nemôžete odpočúvať takýto kábel a dať tam tenulinke vlákno a dúfať, že potom tenulinkom vlákne odtiahnete kompletnú informáciu, ktorá tečie cez tisícky takýchto sklenených vláken. Takže sa ukázalo, že kandidáti sú ešte Francúzsko a Rusko, ktoré majú dostatok území, na ktorých by mohli umiestniť jednotlivé komponenty tohoto systému. Ale netešme sa. Väčšina štátov sleduje a môže sledovať lokálne komunikáciu v zahraničí, domácu komunikáciu a komunikáciu občanov. A pozrite si, povedzme, telekomunikačný zákon, aby ste zistili, že nie je to vôbec nelegálne, že takéto niečo aj zákon umožňuje. A druhá otázka je, predsa len pred 20 rokmi sa zaoberal Európsky parlament Echelonom, že čo odvtedy? Neviem, ale vzhľadom na aktuálnu situáciu Veľký brat určite ani dnes nezaháľa, pretože sa objavilo množstvo informačných technológií, ktoré umožňujú dolovať informáciu ako zo zlatej bane, napríklad sociálne siete. Došlo k podozrivému roztrhnutiu asi 10 podmorských káblov v priebehu troch mesiacov, pred zhruba nejakými 8 rokmi, odvtedy nie je o tom nič známe. Došlo k pokusom o zaznamenávaniu údajov u providerov, stanovenie povinnosti providerov, že budú musieť zaznamenávať údaje, ktoré pretekajú cez ich úzol. Mali sme to v 90. rokoch Skipjack, návrh algoritmu, šifrovacieho algoritmu, ktorý, ak ste chceli používať, tak ste museli odovzdať pekne svoje kľúče a v prípade, že by došlo k nejakému zneužitiu, v ktorom ste boli vaše šifrované správy nejako zamontované, tak bolo možné zistiť, že čo ste to vlastne posielali. Keby to niekoho zaujímalo, tak na Wikipedii je veľmi pekný prehľadový článok s množstvom odkazov, kde sa dozviete podrobnosti. Dobre, skúsme to zhrnúť. Tretia svetová vojna podľa Dorothy Deming pred americkým kongresom už začala. Front je všade, zbrane sú počítače, našťastie netečie krv. Vyspelé štáty majú kapacitu a budujú si cieľavedomo kapacity aj na útok, aj na obranu. V 98. roku som bol na konferencii v Štokholme,
ktorá sa konala na tému vzdelávanie v informačnej bezpečnosti a vystupovali tam dva chlapci z amerických vojenských škôl a práve prednášali o vyučovaní útoku a obrany cyberspace. Tu trošku skočím, pretože včera som dostal od kolegu správu. Minulý týždeň v stredu ministerka obrany nemecká Ursula von der Leyen oznámila vznik veliteľstva, ktoré nazvali kybernetická informačný priestor. Do 5 rokov chcú vybudovať jednotku o sile 13 000 ľudí, ktorá by chránila informačný priestor nemeckého Bundeswehru. Denne majú 6,5 tisíc útokov a nie sú to útoky, ktoré sú robotické. To znamená, že niekto ohmatáva nejaký počítač, ale cielené útoky na infraštruktúru nemeckej armády. Ups. Takže občas môžeme zachytiť správu o špionáži, krádeži informácií, manipulácii verejnej mienky, tak to môžeme sledovať v priamom prenose. Zaujímavá bola sabotáž pomocou malvéru Stuxnet, ktorý vyradil z činnosti irackú fabriku na výrobu obáteného uránu. Tým, že sa zapichol medzi čidlo a medzi riadiacou jednotku a dával falošné informácie riadiacej jednotky o tom, ako fungujú tie centrifúgy. Kybernetická vojna alebo vojna v kybernetickom priestore je asymetrická. Málo ľudí môže spôsobiť ťažký útok, ťažkú újmu, ale na to, aby ste ju odvrátili, potrebujete dosť veľa úsilia a veľa ľudí. Dôkazom toho je, alebo príkladom toho je Estonsko v roku 2007, keď Estonci sa rozhodli v Taline premiestniť hrob a sochu neznámeho vojaka do nejakého miestneho parku, a čo vyvolalo protesty ruskej menšiny. A keďže neustúpila vláda od svojho zámeru, tak v priebehu niekoľkých hodín Estonsko zmizlo z mapy internetu. Bol podniknutý masový útok, ktorý povalil vládne servere, servere veľkých bank. Na webe premiéra sa objavil ospravedlňujúci list. A trvalo niekoľko dní, kým sa podarilo veci uviesť ako tak do prevádzky schopného stavu a našli jedného študentika, ktorý dostal asi 1600 dolárovú pokutu. Nevie sa, že či to bolo spôsobené nejakými, či to zorganizoval, niekto zorganizoval, alebo to bol niečo v štýle občianskych nepokojov. Jedno, neviem, čo je horšie, či jedno alebo druhé. Teroristi objavili internet. Trošku som sa musel pousmiať, keď som zistil, že Al-Qaida používala 40 DES so 40-bitovým kľúčom, no to by sme rozbili aj na tomto notebooku do konca prednášky. Ale už to, že vedia, že ovládajú tie špičkové technológie, že vedia, že sú, no dobre, tak namiesto predpotopného samopalu si kúpia veľké dielo a potom kto s nimi bude bojovať aj v tom kybernetickom priestore. Kissinger vydal už vyše 90-ky posledná kniha o svetovom poriadku a hovorí, že v roku 2012 v prezidentských voľbách mal Obama v štát k dispozícii profily 40 miliónov voličov. Čiže mali informácie a vedeli ich využiť na to, ako cieľene oslovovať ľudí, ktorí boli potenciálne voliči budúceho prezidenta Obamu. Ako je toho hodne, poďme sa pozrieť na ďalšie veci. Nie sú ohrozené len veľké informačné systémy alebo veľké skupiny ľudí. Ohrozený je aj jednotlivec. Takže spoliehať sa na to, že som natoľko bezvýznamný, že mi sa nič nemôže stať, pretože kto by sa už staral o ten môj počítač, nie je pravda. O každom z nás je veľa informácií v elektronickej forme, ktoré sa dajú poskladať, dá sa vytvoriť profil. Na základe toho profilu je možné zistiť, aké má človek záujmy a dá sa to využiť. Záujmy, zvyky, aká je finančná situácia, čo by si tak asi mohol kúpiť. A takisto, ak máte nezabezpečený počítač, nerátajte s tým, že niekto mu tomu bude venovať pozornosť. Ale púšťajú sa programy, ktoré skenujú jednotlivé počítače, ktoré sú pripojené na siete a zistujú, že ktoré z tých počítačov sú chránené tak slabo, že je možné využiť útok a ovládnuť ich. Čiže už pracuje, pre zločincov pracuje, no ťažko povedať, že to je umelá inteligencia, ale nazveme to umelou inteligenciou, že už tie útoky sú automatizované.
A keď vám raz ovládnu počítač, dobre, tak nejaký čas môžu ťahať informácie, zisťovať, či sú užitočné, potom môžu využívať váš počítač pri útokoch na iné ciele. Sú siete ovládané z jedného centra, ktoré majú 100 000 až do 40 miliónov počítačov. Viete si predstaviť, čo sa stane, keď sa takáto armáda zombíkov, počítačov vrhne na nejaký veľký vládny server? No, obávam sa, že takýto útok je ťažké vydržať. No a potom nakoniec, keď už zistia, že už ste pre nich nezaujímaví, tak vám môžu zablokovať počítač a povedať teda, že za jeho odblokovanie chcú od vás peniaze. A prípadne vás môžu vydierať tým, že vám inštalujú niečo do vášho počítača, a či to je detská pornografia, alebo z vášho počítača poslať nejaké kompromitujúce listy niekomu a budete radi, že zaplatíte a že to pre vás skončilo. Takže pozor na to. Každý z nás je potenciálna obeťa. Nikto nie je natoľko bezvýznamný, aby sa tým robotickým sliedičom nevyplatilo sa pozrieť aj na jeho počítač, a keď budete mať otvorené dvere, tak tam určite niekto vlezie. Trošku som skeptický pri tom, že či je možné sledovať všetkých ľudí, to je problém s interpretáciou všeobecného kvantifikátora, či všetci rovná sa každý. Každého možno sledovať, ale niekto musí vyhodnocovať. Takže keď ste natoľko dôležití, že sa na vás niekto pozrie, tak vás majú pod drobnohľadom. Ale tých ľudí je príliš veľa a tých, ktorí to vyhodnocujú, príliš málo na to, aby bolo možné sledovať všetkých a vyhodnocovať. Informačné technológie, ale teda hlavne procesory, nám veľmi umožňujú zvyšovať veľmi užitkovú hodnotu rozličných zariadení. Inteligentné práčky, chladničky, auta s zabudovaným počítačom sú zaujímavé nielen z hľadiska funkcionality, ale aj z hľadiska bezpečnosti. Pretože vyžadujú si obyčajne prístup na diaľku. Keď budete mať človeka, ktorý bude mať pacemaker riadený nejakým týmto počítačom, budete ho volať pravidelne, aby ste mu ho nastavili tým a rozparate ho, aby ste sa toho siahli. No nie, budete mať nejakú čítačku, pomocou ktorej to nastavíte na diaľku. Lenže čo keď si niekto vyrobí podobnú, nie čítačku, ale zariadenie, pomocou ktorého prestaví. Vypneme, zapneme. Pozrieme sa, že čo sa s tým človekom stane. Takže je to síce fajn, že máme inteligentné zariadenia, ale pozor, aby inteligentné žiarovky, ktoré vedia zistiť, že či je vonku tma a či treba svietiť a ktoré majú svietiť, aby nám náhodou nepoložili to riadiace centrum. Nehovoriac už o takých drobných nepríjemnostiach, že výrobcovia môžu zámerne obmedzovať životnosť toho systému, že si pozerajú, že si pamätá ten čip, že kedy to bolo predané, ako dlho siaha až záručná doba, že sa vám to pokazí týždeň alebo dva týždne potom, ako tá záručná doba uplynie, alebo úplne fungujúca kopírka zrazu vám vyhlasí, chcem servis. Kolegovi sa stalo, že drahý bavorák ho nechal uprostred diaľnice a trvalo niekoľko hodín, kým prišla služba a odtiaľ ho dostala, pretože počítač usúdil, že niečo nie je v poriadku, niečo zanedbal a napriek tomu, že auto nemalo žiaden problém, tak musel počkať na kvalifikovaný zásah, ktorý v konečnom dôsledku spravil reset počítača, nie opravenie nejakej technickej poruchy. Možnosti, ktoré ponúkajú počítače, sú veľmi lákavé a hlavne deti, ale aj dospelí venujú strašne veľa času pri počítačoch, pri počítačových hrách. Kedysi sme sa sťažovali, že decka sedia pri televízii a nechodia sa hrať vonku, tak už je ten pomer v prospech počítačov. Takže menej času trávia pri počítačoch, to sa podarilo, pri televíznych príjimačoch, ale o mnoho viacej času trávia pri počítačoch. Nedostatok fyzickej aktivity, môžem ukázať aj na sebe, keď mám sedieť 12 hodín pri počítači, tak napriek veľmi úspornému stravovaniu človek nespalí toľko kalórií, ako by potreboval. Nereálny svet so zvláštnymi pravidlami, ako keď strieľate, behate, vykonávate nejakú činnosť v tom virtuálnom svete, keď sa vám náhodou nezadarí, tak si poviete, no dobre,
new game, game over a new game. Keď havarujete, alebo používate rovnaký štýl pri riadení auta a havarujete, tak game over a definitívne, žiaden nový život. Avatary na miesto ľudí, nekritické preberenie názorov, agresivita anonymných diskusí. Ten virtuálny priestor obsahuje veľa negatívnych vplyvov, ktoré sú schopné formovať ľudí. Došlo k degradácii, alebo dochádza k degradácii intelektuálnej práce. Na čo sa učiť, keď je všetko na webe? Vyhľadávanie na miesto tvorby. Máte tam záplavu neoverených falošných informácií. Neochota tvrdo pracovať. Pracujú len tí, ktorí sú hlúpi, ktorí nie sú natoľko chytrí, aby vedeli zarobiť peniaze iným spôsobom. Povrchnosť vydávaná za tvorivosť. Kompiláty a táraniny, s ktorými sa neustále stretávame. Ako keď dáte záchrannú otázku študentovi na skúške, čo to je bulovská funkcia, a očakávate, že vám povie konjunkcia, disjunkcia, negácia, používa sa na to, takto vyzerá tabuľka a prídete po 20 minútach a máte tam napísanú jednu vetu. Bulovská funkcia je veľmi dôležitá. No však bodaj by nie, preto som sa to pýtal. No a preháňanie s kvantitatívnymi ukazovateľmi proste nie je možné merať kvantitou, nie je možné merať kvalitou. Obmedziť hodnotenie človeka len na základe toho, koľko toho vyprodukoval, ale bez toho, aby sme sa zapodievali obsahom. Internet umožňuje zvláštnu vec. Sú jednotlivci, ktorí sú natoľko špecifickí, že ich vníma okolie ako čudákov. Ale vďaka tomu, že je možné vytvárať internetové komunity, títo ľudia majú šancu dávať sa dokopy a vytvárať skupiny, kde počet ľudí prekročí nejakú kritickú hodnotu a sú schopní výrazne ovplyvňovať svoje okolie. Takže máme pseudovzdelancov, máme sekty so svojimi prorokmi, máme ľudí, ktorí hlásajú vyložené hlúposti a ovplyvňujú ďalšie a ďalšie. Zobrite si, máme za hranicami Bratislavy máme osypky. Potrebujete 90% preočkovanej populácie, aby... 97? 93. Ale nemáme to. Pretože očkovanie spôsobuje vedľajšie účinky, a však sme zdraví a budeme detičky otužovať a tak ďalej a tak ďalej. To, že tí ľudia ohrozujú svojou vlastnou hlúpostou vlastné deti, ale ešte aj iné deti, to sa akosi neberie do úvahy. Komercializácia vzdelávania. Ukázalo sa, že počítače sú veľmi silný nástroj, prostredníctvom ktorého je možné šíriť a ľudia si naivne mysleli, že vzdelanosť. Zavrite Tarzana, ktorý nikdy v živote nevidel knihu, zavrite ho do univerzitnej knižnice a choďte sa pozrieť, dávajte mu jesť jedlo, starajte sa o neho, ale nechajte ho s tými knihami. Po 20 rokoch vylezie nejaký vzdelanec? Nie. Roztrháte knihy, bude sa tam robiť ohniček a tak. Takže internet neposkytuje vzdelávanie, ale poskytuje údaje. Máme údaje, ktoré obsahujú informácie. Ak sú tie informácie vyhodnotené, vznikajú izolované poznatky, tieto sa spájajú do vedomostí a na najvyššom vrchole je múdrosť. Našim cieľom je mať čo najviac múdrych ľudí, ktorí vedia, čo treba, vedia riešiť problémy. E-learning bez spätnej väzby, formálne vzdelanie, kde sa skúša nie je schopnosť rozumieť veciam, ale vedieť, identifikovať správnu odpoveď na otázku, ako takýchto vzdelancov produkovať nebude. Dôsledky máme veľa nepoužiteľných absolventov a klesá nám záujem o ťažké odbory. A vzniká potom prirodzená otázka. Už teraz máme nedostatok odborníkov v niektorých oblastiach. Kto bude pripravovať odborníkov? Internet rozhodne nie. Čo s tým? Džina informačných technológií sme vypustili z fľaše. Bez informačných technológií nevieme normálne fungovať a nemáme za ne náhradu. Jeden počítač spracujúci milión znakov za sekundu, nenahradíme 100 000 dámami, ktoré vedia udrieť 10 znakov za sekundu na mechanickom alebo elektrickom písacom stroji. Takže kým vymyslíme nejaké riešenie, musíme chrániť informačné a komunikačné technológie, ale nielen tieto, ale aj ich okolie a informačný obsah. Riešiť negatívne spoločenské dopady informatizácie. Ako náhle sa ukázalo, že informatizácia nebude prechádzka rajskou záhradou, začal sa formovať nový
nedá sa povedať, že odbor, je to multidisciplinárna oblasť informačná bezpečnosť, ktorá sa zapodieva skúmaním hrozieb voči informačným a komunikačným systémom a hľadaním riešení, ako tieto hrozby eliminovať alebo aspoň znížiť ich dopady. Informačná bezpečnosť sa používa ešte v ďalších významoch, aby využijem to, čo hovoril pán projektor Moco. Keď som písal ten slovník, tak sa ukázalo, že sa používa ešte v ďalších dvoch významoch. Je to stav, keď všetko funguje v tom informačnom systéme tak, ako má. Vtedy máme vysokú úroveň informačnej bezpečnosti. A sú to metódy a činnosti, ktoré vedú k tomu, aby sa takýto stav zabezpečil. Takže keď hovoríme o manažmente informačnej bezpečnosti, nehovoríme o manažmente ani stavu, ani vednej disciplíny, ale činnosti, ktorou sa snažíme dosiahnuť nejaký efekt. Informačná bezpečnosť má technologické, právne, organizačné, kryptologické, psychologické a ďalšie aspekty. Keď riešime bezpečnostné problémy, obyčajne sa nás pýta vedenie organizácie, a čo máme kúpiť, alebo akých ľudí, že akú firmu máme osloviť. Zlá správa pre nich je, nedá sa to kúpiť. A bez toho, aby ste do toho zainteresovali svojich ľudí, s tým nič nespravíte. Nedávno sme riešili bezpečnostný incident na Mlynoch, na internáte, kde si dievčinka doniesla router, inštalovala si ho, aby nemusela, aby mohla, povedzme, komunikovať bez toho, aby bola pripojená káblikom ku stene, aby mohla pracovať aj s mobilom. No, výsledkom bolo, že niekto zvonka, ani nie z tej miestnosti, ale zvonka sa napojil na ten router a podaril sa mu preniknúť do siete a monitorovať činnosti všetkých ostatných účastníkov, ktorí na tej siete boli. Takže bacha na to, nie je to také, že sofistikované nejaké veľké a že áno, to človek musí mať kľúče od serverovne a spraviť tam nejakú strašne veľkú havadúru. Nie, stačí neopatrnosť, jednoduché lajdactvo a vezieme sa v tom aj tí, ktorí sa o svoje počítače poriadne staráme. Dobrá správa je, že nie každý občan budúcej informačnej spoločnosti musí byť expert na informačnú bezpečnosť. Je to odstupňované, každý musí vedieť, čo na tej pozícii, v tom vzťahu, aký má k výpočtovej technike, že čo má robiť, aby neohrozil seba ani tých ostatných. V informačnej bezpečnosti na záver by som sa sústredil na dvoch veľkých hráčov. Na štát a na to, čo môže spraviť univerzita. Virtuálny kybernetický priestor, ako som uviedol v tej správičke pred chvíľou, je po zemi, po vode, po kozmickom priestore a vo vzduchu ďalšou oblasťou, ktorej je možné viesť vojnu proti štátu. A treba ho chrániť celý. Čiže nedá sa povedať, že super, že z kompetenčného zákona nám vyplýva starostlivosť len o osobné údaje alebo utajované skutočnosti, ale takto vyzerá infraštruktúra, sieť. Ale to ešte nehovorí o tom, aké sú tam údaje, ako je to navzájom poprepájené, kto s kým komunikuje aj nejakým iným spôsobom. Takže povedať si, že nejaký kúsok z tohoto budeme sa starať, ale o tie ostatné bude sa starať niekto druhý, to je jeho starosť, znamená, že nebude bezpečný nikto. Takže štát potrebuje mať predstavu, ucelenú koncepciu informačnej bezpečnosti, potrebuje na to vytvoriť legislatívu, rozumne rozdeliť kompetencie, vybudovať centrálne kapacity, výskumné, analytické, metodické, mať nástroje na riešenie kybernetického zločinu, ktorý nám klope na dvere, mať zdroje na personálne zdroje na ochranu dôležitých systémov. Proste spoliehať sa na to, že nájdeme nejakých žoldnierov, ktorí sa o to budú starať, to asi nebude fungovať. A samozrejme vytváranie bezpečnostného povedomia obyvateľstva, pretože tak ako keď chceme organizovať dopravu, tak bez toho, aby boli nejaké pravidlá, aby ich nepoznali aj chodci, aj šoféry, nestačia len policajti, ktorí to budú vedieť robiť. Tiež nemôže štát riešiť bezpečnosť systémov, ktoré chce navzájom poprepájať. Máme na stole zákon o e-governmente a dokonca ako univerzita sme inštitúcia, ktorá je orgánom verejnej moci a vyplývajú preto nemilé povinnosti pre nás. Musíme zabezpečiť prepojenie tých systémov. Ak nebude porovnateľná bezpečnosť systémov, tak ten, ktorý je slabšie chránený, ohrozí ten, ktorý je dobre chránený, ale ku ktorému sa pripojí. Ochrana kritickej informačnej infraštruktúry,
ako nie je takou samozrejmosťou, ako by sme si mysleli. Predstavte si, že sa vážne diskutuje o predaji správy národnej domeny .sk do zahraničia, komerčnej firme. Kvalifikované zohľadnenie bezpečnosti pri koncepcii je neskoro hasiť, keď už požiar prepukol, je ďaleko jednoduchšie zamyslieť sa, čo by sa mohlo stať. Riešili sme daňový systém, zákon o e-governmente, koncepcia informatizácie a digitalizácie školstva neobsahuje ustanovenia o informačnej bezpečnosti. Máme vytvoriť rozsiahle cloudovské úložiska digitálneho obsahu, ale vôbec sa nebavíme o tom, že kto bude kontrolovať, či som si tam neuložil zbierku vírusov, alebo nejaké Salmanova Raždyho diabolské verše, alebo hanobenie islamu a nenakreslil veľký, veľký zameriavací kríž práve na tento systém. Tiež certifikáciu a akreditáciu dôležitých systémov. Čiže nemôžeme sa spoľahnúť, že niekto volá, čo tvrdí o tomto, že je to bezpečné, je to 100% preč, lebo my sme takí a takí, ale toto musí byť objektivizované. Posudzovanie nových technológií. Zaviedli sme RFID, ideme teraz, básnime o Internet of Things, ale Internet of Things je, zároveň môže byť, keď to bude fungovať, super. Ale keď to nebude fungovať, je to internet bezpečnostných dier. Každý z tých systémov, keď nebude spravený poriadne, sa môže stať bránou, cez ktorou nám vôjde útočník až domov do predsiedne. A cloud zhromaždí všetku informáciu na jednej kope. Super z hľadiska správy, ale predstavte si, čo sa stane, keď to padne. Čo s tým spravíme? A medzinárodná spolupráca. Pre štát by som zdôraznil, že úlohy štátu nemôžu plniť súkromné firmy. Štát môže využívať ich schopnosti, ich vedomosti, ich expertízu, ale musí byť schopný formulovať úlohy a kontrolovať ich plnenie. Obama, keď vstúpil do svojho prvého funkčného obdobia, si nechal spraviť analýzu, personálnu analýzu ochrany amerického cyberspace a zistil, že potrebuje asi 30 tisíc špecialistov a má 1000. Keď sa bavíme o tom, o kvalifikácii firiem, tak na Slovensku vypracovala národnú koncepciu informatizácie verejnej správy istá konzultačná firma, ktorá navrhla riešenie Kancelária informačnej bezpečnosti verejnej správy, na to stačí 5,75 človeka. Takže myslím si, že by sme ich mali odporúčiť tomu Obamovi, že by to tam vybavili s nejakými 30 ľuďmi. No a dostávame sa k nám. My ako univerzita sme dokonca orgánom verejnej moci a vzťahujú sa na nás povinnosti pri správe a pri ochrane vlastných systémov. Či sú to osobné údaje, alebo máme informačné systémy verejnej správy, ale pozrieme sa na to aj trochu iného hľadiska. Poslaním univerzity je pripravovať odborníkov schopných riešiť problémy spoločnosti. A to nie len také, ktoré sú známe, na ktoré stačia rutinné metódy, ale aj také, ktoré si vyžadujú vymyslieť riešenie, ktoré dovtedy nebolo známe, a ešte aj budúce problémy, o ktorých sme ani nechyrovali, že ešte len budú. Univerzita potrebuje vyvíjať vlastný vedecký výskum aj v informačnej bezpečnosti a prepojiť ho so vzdelávaním. A navyše, informačná bezpečnosť vzhľadom na svoj interdisciplinárny charakter je oblasť, kde je nevyhnutná spolupráca odborníkov z rozličných oblastí. Univerzita Komenského takýchto odborníkov má, aj keď možno nerobili v informačnej bezpečnosti, a bude potrebné naozaj na riešenie tých palčivých problémov ich aktivizácia. Zatiaľ robíme výskum a vzdelávanie hlavne v tom tvrdom jadre, skôr technickom jadre informačnej bezpečnosti, v kryptológii, bezpečnosti počítačových systémov a sieti, manažmente informačnej bezpečnosti. Robíme koncepčnú, metodickú činnosť, vytvárame terminológiu a dokonca aj kolegom právnikom kafreme do remesla tým, že občas napíšeme nejaký zákon, ktorý oni potom upravia, ale tak zatiaľ sa dá. Ale potrebujeme v širšom rozsahu zapojiť najmä právnikov, pretože je tu nová oblasť, na ktorú nie sú odborníci. Počítačové právo, počítačová kriminalita. Treba tvoriť legislatívu. Ten zákon o e-governmente veci nevyrieši sám o sebe. Nakoniec aj ten každú chvíľu treba novelizovať, pretože sa ukazuje, že sa neodhodlo, zabudlo na toto. Ochrana osobných údajov. Máme tu novú direktívu Európskej únie, rozsiahlu, ktorá kladie množstvo povinností. Ochrana duševného vlastníctva, identifikácia, autentizácia, aby sme naozaj bezpečne mohli pristupovať k svojim údajom, aby sa k našim údajom nedostal iný, aby za nás niekto nepodpísal nejaký záväzok.
Potrebujeme tiež psychológov, sociológov, spoločenských vedcov, pedagógov, pretože dopady informatizácie na spoločnosť, na ľudí nie sú len pozitívne a potrebujeme hľadať spôsoby, ako zmierňovať tie negatívne dopady a využiť potenciál informačných a komunikačných technológií. Za všetky problémy len také maličky. Prijímame opatrenia na ochranu systémov. Tie opatrenia nutne obmedzujú slobodu človeka. Aká je hranica, alebo kde je hranica medzi zasahovaním do slobody človeka a zaistením jeho bezpečnosti. No a potrebujeme samozrejme pre vlastných študentov a zamestnancov pripraviť ich aspoň na úrovni laikov, aby vedeli, akým spôsobom sa majú správať v našich informačných systémoch. Na záver, informačná bezpečnosť nie je etablovaná vedecká oblasť. Ťažko sa to budú získavať granty. Je problematické vykazovanie vedeckých výsledkov. A čo, vybádate nejakú dieru a teraz pôjdete to napísať? Pôjdem napísať, ako vyzerá tajný štandard? Šifrový? No asi nie. Neexistuje záväzná spoločenská objednávka. Odborníkov, keď už ich máme, tak nám preplatia komerčné firmy. Ale aj napriek tomu si myslím, že vzhľadom na to, že vstupujeme do informačnej éry, na význam informačnej bezpečnosti, preto aby sme prežili vôbec, nie aby sme sa tam rozvíjali a vytešovali z toho, že ako ďaleko sme sa dostali, je vzhľadom na tieto skutočnosti informačná bezpečnosť výzvou pre Národnú univerzitu, ktorú v záujme spoločnosti, ale ani vo svojom vlastnom nemôže odmietnúť. Ďakujem. Ďakujem pekne za zaujímavú prednášku. Trochu si nás vystrašil, ale toto nás tak trošku aj upokojuje. Otváram diskusiu, ktorú si budeš sám riadiť. Dobrý deň, moje meno je Jozef Čenter, som z Právnickej fakulty Univerzity Komenského. Najskôr by som chcel poďakovať pánovi docentovi Olejárovi, často sme o niektorých veciach hovorili a som rád, že takto vyzval právnikov v spolupráci. Ja by som chcel skutočne počiarknúť, pán docent, čo si povedal, že na Slovensku nie je inštitúcie, ktorá by nám mohla na vedeckom poli konkurovať ako Univerzita Komenského v Bratislave. Jej fakulty, či si to spomenul tie dve, určite patríme k ním aj my, ale to je úplne jasné. By v tejto oblasti mohli byť rozhodne aktívnejšie, hovorím kritické vo vzťahu k sebe, nehľadám chyby len v iných. A skutočne sa prihováram za to, keď tie možnosti sú tu, pretože nestačí to len túto oblasť pokryť z hľadiska tých potrieb, ako to vyžaduje prax, ale tu nastaviť treba aj víziu do budúcnosti. Ja poviem taký príklad, v pondelok som mal interview pre Slovenský rozhlas v súvislosti s tou modrou pyramídou, myslím, že sa volala, alebo modrý delfín, také niečo. A skutočne som si uvedomil to, že aké je to nebezpečné, keď prostredníctvom týchto technológií, informačných systémov, ľudia sú ovplyvniteľní, vydierateľní a dokonca to vedia aj pokusom o samovraždu. Už sú také prípady zaznamenané, takže ja skutočne sám za seba by som rád povedal aj to, že v tomto roku sa chceme pokúsiť o jeden projekt, ak získame podporu aj vedenia Univerzity Komenského, tak ako to bolo vždy v minulosti, budeme veľmi radi, ale máme záujem v tejto oblasti konkrétny projekt pripraviť. Predpokladám, že do toho augusta, kedy máme termín, to podáme. A je to aj výzva, to, čo si povedal pre nás, preto som sem aj prišiel, aby som si vypočul takúto skutočne erudovanú prednášku, aby som sa tu stretol s kolegami z Univerzity Komenského, aby sme porozmýšľali, čo konkrétne môžeme urobiť. A tým by som vlastne svoje vystúpenie zakončil, že keď povedal americký prezident Kennedy, že nepýtajte sa to, čo môže urobiť Amerika pre vás, ale pýtajte sa na to, čo môžete urobiť vy pre Ameriku, tak pre mňa osobne to je výzva taká, že nepýtajte sa, čo môže univerzita urobiť pre vás, ale najskôr Univerzity Komenského ponúknite a Univerzita Komenského vás tomto podporí. Takže chápem to aj výzvu, to, čo si povedal pán docent. Ešte raz ďakujem za tvoje vystúpenie, aj ako výzvu pre nás, aby sme niečo konkrétne urobili, aby Univerzita Komenského, ktorá je rešpektovaná, bola aj v tejto oblasti Národnou univerzitou. Ďakujem za pozornosť. Brana Sliško z rektorátu. Ďaká, pán docent. Ja sa chcem spýtať, že keď to takto sleduje, že či sa dá povedať, že niektoré štáty, alebo ktoré štáty by si povedal, že sú povedzme bezpečnejšie z hľadiska informačnej bezpečnosti, či sa dá to takto povedať, lebo možno, že tie štáty, ktoré sú bezpečnejšie, sú aspoň väčšou palbou,
a kde vidíš, povedzme, Slovensko medzi nimi? No, na túto otázku som už raz dostal, odmietol som na ňu odpovedať, pretože je veľmi problematické porovnávať. Ako mohli by sme povedať, že kde je úroveň poznania v informačnej bezpečnosti väčšia, lepšia organizácia, ale ako to budeme merať? Budeme to merať množstvom útokov, úspešných útokov? O tom nemáme informácie. Ako líderami v oblasti informačnej bezpečnosti sú jednoznačne najvyspelejšie štáty ako Nemecko, Spojené štáty, Izrael, proste tí, ktorí sú na rane a ktorí majú čo chrániť, tak tí sa snažia, aby ich aktíva, ktoré sa museli usilovať, aby boli čo najlepšie chránené. A keď sme robili na bezpečnostných projektoch pre ten veľký medzinárodný systém, no, tak sa ukázalo, že najlepšie sa nám spolupracovalo s Rakúšanmi, Nemcami a Švédmi, ale mali sme problémy, povedzme, so Španielmi, Grékmi a Portugalcami. Neviem, či to bolo dané, či tá skúsenosť osobná, či vyjadruje aj mieru informačnej bezpečnosti, ale tam bolo veľmi ťažké sa dohodnúť, asi boli nejaké také, povedal by som, filozofické prístupy rozdielne, že ale na to by som potreboval spraviť nejakú analýzu, na ktorú to by bolo dobre sa opýtať, povedzme, OECD alebo niekoho takého, ktorý má poriadne štatistiky a vie to vyhodnotiť objektívne. Slovensko je v takej zvláštnej situácii. Keď sme sa bavili o tých veľkých počtoch ľudí, ktorí potrebuje Amerika, no máme aj my inštitúcie, ktoré majú desiatky ľudí formálne zamestnaných v ochrane osobných údajov. Ale keď sme robili pred rokmi koncepciu informačnej bezpečnosti, tak sa ukázalo, že spolupracujeme s ministerstvom financí, ktoré malo troch ľudí, ktorí sa venovali informačnej bezpečnosti. Takže u nás nejaké systematické riešenie informačnej bezpečnosti za tie roky, čo v tej informačnej bezpečnosti robím, sa nepodarilo vybudovať. Podarilo sa napísať veľa koncepcií, prihlásiť sa k tomu, ale ako náhle bolo treba nájsť ľudí, ktorí to budú robiť, povedzme, na úrovni štátu, tak to narážalo na tabulky, na nedostatok kvalifikovaných ľudí. Podarilo sa nám vybudovať za zhruba 8 rokov z našich absolventov sa nám podarilo vybudovať CIRT. CIRT je jednotka pre riešenie počítačových incidentov, ktorí sa dostali na slušnú medzinárodnú úroveň, ale keď potrebujeme ten CIRT rozšíriť, tak sa ukazuje, že na výberové konanie sa prihlási 80 ľudí a použiteľný nie je ani jeden. Proste ľudia, odborníci na informačnú bezpečnosť sa nerodia v televízii, keď si váčo prečítali a potom bez problémov vystúpia a hovoria o veciach, ktorým nerozumejú. To je tvrdá robota v rozsahu 10, možno že až 10 rokov, kým sa človek dostane na úroveň, aby mohol robiť globálne veci, respektíve možno do 10 rokov, kým sa naučí robiť bežné veci. Nech sa páči. Mám ti takú aktuálnu otázku, teraz debatujeme na úrovni univerzít európskych o slobodách univerzít, akademickej pôde, ale aj autonómii. Hovoríme o autonómii nejaké personálnej, finančnej, organizačnej, akademickej. Napadlo ma tak, vedel by si zaimprovizovať na tému informačná autonómia univerzity? No, otázka je, že či univerzita má dosť veľké informačné zdroje na to, aby mohla byť autonómna? Či teda uvažujeme o autonómii univerzit, ktoré budú ovšem komunikovať navzájom? A aká je potrebná interakcia univerzity s okolitým svetom? Takže ak by univerzity vytvorili svet, tak obávam sa, že do neho potrebujeme zahrnúť, aby sme neustrnuli vo vývoji, potrebujeme zahrnúť aj minimálne komerčné subjekty, štátne inštitúcie a začína sa nám to veľmi ako rozširovať. Takže myslím si, že asi uzavretý systém a autonómia nie. Ideálne by bolo, keby sa prehodnotili tie informácie, ktoré od nás chcú a ktoré potrebujeme, ktoré musíme pracne vyrábať, zmysluplnosť ich použitia, aby tie informačné toky sa optimalizovali.
Ale to nie je o informačnej, to je o skôr tej poznatkovej. Ja som myslel možno, že až na takú úroveň, že do akej miery musia byť rešpektované napríklad naše autonómne, poviem, ochranné kritériá alebo podmienky na prácu v našom priestore. Na to, aby sme to stanovili, máme nejaký zákon a špecificky myslím napríklad na takú vec, že my sme mnohí prepojení na rôzne medzinárodné databázy, kde denne, možno raz do týždňa dávame nejaké údaje. Máme špeciálne nastavenia, treba voči týmto databázam, kde, poviem rovno, sme otvorení, sme napadnutelní po každej strane. Akým spôsobom by sme sa my vedeli, poviem, chrániť navzájom voči, povieme, štátnemu systému, ktorý nás monitoruje a tak ďalej, alebo bez možno takýmto databáz, kde sme povinní fungovať ako čo subjekty, ale by sme si mohli nastavovať možno nastaviť nejaké špecifické kritéria, ktoré by nás vedeli, ako sa po vnútorne ochrániť. Čiže, ale to by iba námet. Principiálne by sa to dalo, pretože my môžeme, je nejaká základná úroveň, ktorú by bolo dobré, aby všetky systémy, ktoré navzájom komunikujú, ako mali. Aby sa proste nestalo to, že jedna prašivá ovca alebo jedno zhnité jablko pokazí celý košík. Ale potom aj ten štát by mal deklarovať jednoznačne, že čo a na čo potrebuje. A nevyžadovať údaje, ktorých získavanie mu ukladá zákon. A toto, keby sa poriadne precizovalo, tak by sa možno ukázalo, že ani nie sú potrebné tie zásahy štátu, ale zoberme si, ako vyzerá u nás zodpovednosť za rozličné typy údajov, ako vyzerá klasifikácia tých údajov a či existujú vôbec nejaké bezpečnostné požiadavky na ochranu údajov. Neexistujú. Ako toto sme sa snažili vyriešiť v pripravenom zákone o informačnej bezpečnosti a zjednotiť tú klasifikáciu, aby sa spravil poriadok, ale jednoducho nemali sme síla, aby sme o ten zákon presadili. Ja by som trochu diskusiu rozvíril, a to doplním ešte v tom, že hovoríme treba o tom, že máme nejaké predpisy, máme nejaké zásady, máme nejakú autonómiu, máme nejakú zákonnosť a napriek tomu nám napríklad súdna moc rozhodne úplne zasahovať proti morálke na počudovanie celej univerzity o niečom, čo není akceptovateľné, ale napriek tomu je to ochrana študenta, lebo náhodou sme dali zle bodku na správne miesto. Takže myslím aj na to, že mnohokrát sa nám asi môže stať, asi sa nám aj stane v budúcnosti, takýto problém, lebo proces ide veľmi rýchly a my iba stíhame problémy a nevieme ich predpovedať. A takto sa nám pozaj potom stane, že poviem, napríklad súdna moc v rámci ochrany občana nám proste potom povie nejaký judikát, ktorý nevieme, ako to poviem, akceptovať. No, obávam sa, že toto už je záležitosť, kde by sme sa dostali, povedzme, až k Leibnizovi a jeho calculus ratio-cogitator, charakteristika universalis a ars judicandi, teda ideál, ktorý veľký štátnik a vedec nastolil, že skúsiť vyriešiť všetky problémy tým, že budeme ich presne formulovať, že budú dané jasné pravidlá, že bude mechanizmus, ktorý umožní odvodzovať a nakoniec, že bude ars judicandi, pravidlo, ktorý povie A má pravdu, B sa mýli. Ale žiaľ, ukázalo sa, a to bol Kurt Gödel zhruba v 1929 alebo 30, ktorý dokázal, že ani len tá matematika nie je formálne takto upraviteľná, axiomatizovateľná a čo ešte je prirodzený jazyk oproti matematike. Takže asi sa nevyhneme tomu, že veci sa nebudú dať formalizovať a bude tam istý prvok toho subjektivizmu, že niekto si to interpretuje tak a iný si to interpretuje ináč. Vedel by som si predstaviť, a už teda keď som počul o tom prípade, tak som rozmýšľal nad tým, že či nespraviť projekt pre kolegov z umelej inteligencie, ktoré že by sa hodil, že by bol expertný systém, ktorý by definoval postupnosť krokov a vyrobil podklady, že človek by tam vložil povedzme vec, povedal by, že čo chce asi dosiahnuť a ono by to za neho formálne spravilo a skontrolovalo tie veci, ktoré sú dobre definované. Ale obávam sa, že veci nie sú dobre definované. Jednoznačne. Dáme vám takúto otázku. Som laik, takže neviem, či bude rozumná, ale viem, že myslím, že existujú odhady toho, že kedy dôjde k momentu, kedy umelá inteligencia získa nadvládu alebo prevládne nad ľudskou inteligenciou, ako v globálnom meradle. Ako toto súvisí teda? Ako sa zmení situácia informačnej bezpečnosti, ak také teda čo nastane?
Svojho času Dreyfus napísal knihu, to bolo tak v 80. roku, What Computers Can't Do. A zapodieval sa práve tým, že či sú nejaké oblasti, či činnosti, ktoré sú vyhradené pre ľudí a že počítače tam nikdy nedosiahnu patričnú úroveň. A definoval tri. Preklad z jedného jazyka do druhého, dokázanie matematickej vety a šachy. Po 10 rokoch spravil revíziu a zistil, že s tým prekladom to už vyzerá zle. Šachy ešte vtedy v tom čase akože boli relatívne dobré, ale teraz už človek nepinkne oproti počítačom. A matematickú teorému žiaľ tiež stroj dokázal. Ale nemám pocit, že by bol inteligentný, že okrem toho, na čo bol naprogramovaný, tak nevie robiť. Existujú programy, ktoré sa s vami rozprávajú. Že, ktorým zadáte otázku, vedia ju interpretovať, vedia tak, vystupovať tak inteligentne, ale je to skôr heuristika, kde sa snaží simulovať tú inteligentnú činnosť bez toho, aby rozumel v podstate. Keď mu dáte nejakú hlubšiu filozofickú otázku, to be or not to be, tak asi nebude vedieť odpovedať. Alebo aký je zmysel života človeka? No, 42. Ja by som odpovedal za teba takú parafrázu, ktorú definoval Tomáš Janovič, že máme umelú inteligenciu, budeme mať umelú demokraciu. No, Pierre Boulle napísal knihu Absolútne dokonalý robot. Bol založený na nesmiernej výpočtovej kapacite, ktorá mu umožňovala robiť úplné preberanie. Ináč myšlienka, ktorú ešte Jonathan Swift v Gulliverových cestách použil, tak začal AAA, po nejakom čase povedal to be or not to be a potom vychrlil všetky múdre myšlienky do istého rozsahu, ktoré odzneli a respektive, ktoré mali odznieť. Ale napriek tomu, že bol takýto akože dokonalý, tak bol neľudský. No a vyriešili to tak, že do neho implementovali generátor náhodných čísel, ktorý generoval chyby v jeho rozhodnutí. A že potom sa priblížil k tomuto. Takže myslím si, že spoliehať sa na to, že vypočítame všetko, tá zložitosť je nesmerná, aby sme prebehli cez všetky možné cestičky. Takže ten človek často víťazí to svojou nedokonalosťou, že dokáže odhadnúť intuitívne, alebo nepôjde na 100% maximum. Napríklad sú problémy optimalizačné, ktoré, kde neviete nájsť to dokonalé riešenie. Ale viete nájsť riešenie, ktoré je z hľadiska výpočtovej zložitosti. Proste trvalo by to tak dlho, že ľudstvo a vesmír za ten čas akože zanikne, kým by ste prebrali všetky možnosti. A efektívny algoritmus neexistuje. Ale viete, máte efektívne algoritmy na hľadanie suboptimálnych riešení. Povedzme 95% optima. A teraz je otázka, že musíme ísť vždycky na 90, na 100%. Zdá sa, že keď budeme vo viacerých oblastiach, pôjdeme na 95 alebo na to suboptimálne riešenie, tak ten výsledok môže byť o mnoho lepší, ako keby sme v jednej oblasti dosiahli optimum a tým ďalším sa vôbec nedostali. Ja mám na vás jednu otázku. Sme Slovensko ako krajina členmi Európskej únie. Počet obyvateľov Slovenska je zhruba 1% obyvateľov Európskej únie. Sme veľmi malá krajina a v rámci štatistických chýb v podstate 1% je zanedbateľná odchýlka, že? Čo sa môže odignorovať. Ale iné chcem povedať. Takáto malá krajina nemôže byť špičkou vo všetkom. Prečo my vymýšľame nové systémy, počítačové systémy pre zdravotníctvo, pre obyvateľstvo, pre štátnu správu? Keď to aj tak asi špičkovo nevymyslíme, prečo nekúpime hotové systémy z iných krajín, ktoré sú väčšie a kde už majú mnohé veci odskúšané? Koniec koncov zoberme si, že ministerstvo vnútra odkúpilo hardware aj software na odpočúvanie hovorov, že z takej jednej malej krajiny, ktorá to vymyslela aj špičková. Čiže otázka je, my nemáme predsa toľko ľudí, ktorí môžu byť špičkoví športovci. Nemáme toľko ľudí, ktorí môžu byť, a to ste už aj vypovedali, ano, špičkoví programátori. Prečo my teda ako krajina ideme vyvíjať systémy, keď sa podľa môjho názoru dajú mnohé kúpiť? Na túto tému som diskutoval vtedy s podpredsedom vlády Čaplovičom, vtedy mal na starosti aj informatizáciu. Odpoveď je jednoduchá. Nie je koleso ako koleso. Na MBčku koleso z traktora nenamontujete.
Proste nejde to o to len, že vy nejaký špecifický systém akože zoberiete, kúpite a implementujete, ale on sa riadi, on musí zapadnúť do nejakého kontexta. On bol vytvorený pre nejaký iný kontext, iný právny systém, iné pravidlá pre fungovanie povedzme toho zdravotníctva. Takže bez toho, aby ste ho neupravili na slovenské pomery, sa vám ho nepodarí jednoducho sprevádzkovať. A otázka je, že čo je drahšie, že či upraviť, alebo vyvinúť nový. To by bolo treba posúdiť. Ale súhlasím s tým, že nemôžeme vymýšľať úplne všetko, lebo keď si zoberiete, napríklad veľmocou v Európe je Nemecko, aj v oblasti informačnej bezpečnosti. Napriek tomu, že mali dlhodobé tradície, tak tuším, v 92. roku založili Spolkový úrad pre informačnú bezpečnosť, ktorý má momentálne asi okolo 1000 ľudí. No, keď som hovoril o tých úlohách štátu, tak niektoré úlohy nezávisia od počtu ľudí, pretože od veľkosti krajiny, pretože to musí zabezpečiť každá krajina. Čiže Slovensko by potrebovalo porovnateľne veľa, čiže zhruba 1000 ľudí, ktorí by zabezpečovali tie centrálne funkcie. Ďalších ľudí by potrebovalo podľa toho, že koľko je systémov, kde je potrebný nejaký ochranca. Ale povedzme, Spojené štáty, tam úlohu toho Spolkového úradu pre informačnú bezpečnosť zohráva do značnej miery NIST, Národný štandardizačný inštitút, ktorý okrem iného vytvára metodické materiály pre ich, našu obdobu ich verejnej správy. 200 je vydaných za zhruba 20 rokov. Máme my šancu, máme my ľudí, ktorí by videli do tej problematiky tak hlboko, že by dokázali napísať kvalifikované postupy, podľa ktorých by mohla fungovať celá štátna správa v plnom rozsahu? No nemáme. Takže tiež, keď sa používajú nejaké systémy, tak tie sú poprepájené na iné systémy, čiže musia byť kompatibilné. Nemáme šancu ich posudzovať. Akreditácia dvoch operačných systémov, až si ešte dobre spomínam na kolegu, ktorý to prednášal na IDETE v Brne, trvala 7 miliónov dolárov. Proste posúdenie, či ten operačný systém robí to, čo má, a nechceli povedať, že koľko ľudí na tom robilo. Takže my jednoducho z kapacitných dôvodov nemôžeme vymýšľať naozaj koleso, ale musíme sa rozhodnúť, ktoré veci sú pre nás dôležité. Preto sme napríklad robili pre vnútro ten šifrový štandard, pretože aj keď kedysi nejaký americký minister zahraničných vecí povedal, že džentlmeni si nečítajú korešpondenciu, tak ako ku štátu patrí vlajka, hymna, tak by mal mať aj šifrový štandard, aby si vedel chrániť svoje tajomstvo. Ale rozhodne nemusíme vymýšľať operačné systémy, budeme kupovať štandardné počítače a keď niekto vytvoril povedzme štandardy a navrhol opatrenia, ktoré mimochodom v tom nemeckom prípade majú cez 5000 strán, katalóg. A keď niekto si dáva robotu s tým, že zberá hrozby, zistuje, kde sú zraniteľnosti týchto systémov a tiež tento zoznam má rádovo okolo 10 000 položiek, tak my to nemusíme opakovať, pretože na to nemáme ani ľudia. A to nie je o tom, že niekto to bude štatisticky, akože teda administratívne zisťovať, ale niekto sa na tým musí zamyslieť, analyzovať to, povedať, čo sa s tým dá robiť, kedy to je relevantné, ako sa to rozpozná. Takže to je úloha naozaj na spojenie síl a dohodnutie sa na tom, že kto čo bude robiť. Ďakujem vám pekne. Ja som vám Katarína Dostalová, som absolventka tejto univerzity, pracujem ako lekárka a viackrát ste sa, pán docent, vo svojej peknej prednáške dotkli zdravotníctva. Chcela by som taký môj postreh zo súčasnosti, sme zahlcovaní množstvom výsledkov sofistikovaných vyšetrení a sú z toho bezradní tak ako pacienti, tak aj odborná verejnosť, ťažko sa to interpretuje a pomaly skutočne málo je ľudí, ktorí vedia interpretovať ten význam pre toho daného človeka. To je na jednej strane. A na druhej strane badám takú tendenciu, myslím si, nielen u nás vo svete, túžba farmaceutických firiem je skrátiť tú cestu farmaceutického výrobku od teda firmy k pacientovi,
a zdá sa mi, ako by sa lekár stal takou zbytočnou a drahou komplikáciou tejto cesty. Či vidíte, že bude mať miesto teda lekár v tej ďalej v tej spoločnosti, alebo nebude, pretože nezohrávajú tam úlohu len teda tie faktory fyzikálne, chemické, ale zohráva aj istý sociálny kontext. A či bude mať ešte miesto lekár, ktorý by mal poradiť tomu pacientovi, alebo to všetko budú technológie rozhodovať? Technológie určite, ak sa bude dochádzať ku ďalšiemu prehlbovaniu toho obchodníckého prístupu k zdraviu, tak technológie sú lacnejšie ako ľudia, respektíve, ak to poisťovne budú ochotné platiť, tak aj drahé technológie, na drahých technológiách sa bude dať zarobiť. Ale vzhľadom na to, že som z doktorskej rodiny, kde je niekoľko generácií lekárov a manželka je tiež lekárka na špičkovom pracovisku, tak myslím si, že toho človeka asi ťažko niekto nahradí. Neviem si predstaviť, že by chápadielkom nejaký počítač pohľadil dieťa, že dieťa by bolo uspokojené po hlavičke a že nutné, že jednak ten človek je veľmi zložitý systém. Že neviem, či sme schopní identifikovať všetky prejavy nejakého ochorenia. V 80. roku som robil na komplexnom programe starostlivosti o matku a dieťa a bolo veľkým problémom špecifikovať nejaké príznaky, na základe ktorých sa dalo jednoznačne dospieť k diagnóze. Podľa toho, čo sa bavíme s manželkou, tak to je ako naďalej, že častokrát to je postavené na intuícii, na spomienkach, že takéhoto človeka som videl, neskončilo to s ním dobre, čo sa ťažko dá formalizovať. A čo by asi viedlo, aj keby sa to formalizovalo, k množstvu chybných rozhodnutí, či už false pozitív alebo false negatív. A kým sa neformalizuje človek, tak asi môžu slúžiť tie umelo inteligentné zariadenia na nejakú predbežnú diagnostiku, na spracovanie informácií, aby to ten lekár mal v podobe, ktorá sa bude ľahšie čítať, ale tak, ako keď sme to robili na lekárskej bionike, tak vždycky bolo na papieri napísané, povedzme, vitálna kapacita. Vitálna kapacita je znížená o toľko, že človek fúkol do tej trubice a mu to presne odmeralo, ale konzultujte to s lekárom. Takže ja verím, že nikto nepodľahne takému pokušeniu, aby sa zveril stroju a naplno, ale že ten lekár bude vždycky ako potrebný, minimálne, aby sa pozrel na toho človeka ako na človeka a nie ako na fyzikálny systém, do ktorého treba napumpovať nejaké lieky, aby sa zabezpečila zmena nejakých parametrov. Pán docent, veľmi pekne ti ďakujem za zaujímavú prezentáciu, vám všetkým za diskusiu a ďakujem vám za účasť na dnešnej prednáške. Dovidenia.